Počúvate podcast, ktorý sa volá Toto vystrihneme. Dnes vopred to avizujeme, že je to bez Adama Znášika, teda tých zopár poslucháčov, ktorí to počúvalo iba kvôli nemu minulý týždeň, tak vy môžete vypnúť. Povedzme si pravdu, aj nám dosť klesla počúvanosť, keď sa Adam vrátil, čiže nemôžeme to robiť každý týždeň. Preto sa vraciame do tej zostavy, v ktorej sme tu len traja. Je tu Zuzka Vitková. Ahoj, Braňo. Je tu Tomáš Bela. Ahoj. A ja som Braňo Bezák a budem čítať správy. A dnes tak, vlastne... Tak si neistý pri tom mene svojom. Dnes. Nie, lebo som sa pozrel, ako skáču vlnky a nebol som si istý, či má Zuzka zapnutý mikrofón. Ale má. Dobre. Takže dnes by som vás vlastne mal privítať takto. Vítajte pri počúvaní podcastu Čo je zase nové u ministerky Šimkovičovej. Tento týždeň sa ministerka opäť pokúsila spochybniť odvolanú riaditeľku Národnej galérie a použila pritom jedno z 10 božích prikázaní. Nevedela si však spomenúť, odkiaľ ho pozná. Neviem, ako hovorí to slovenské, či ako sa to hovorí. Nepokradneš? No, mali by sme sa toho držať. Povedala ministerka. To pripomína, keď vidím v električke nejakého spolužiaka a rozmýšľam, či je to stredná alebo základná škola. Vieš, ja rozmýšľam, že... Alebo keď na mňa niekto prehovorí, že Ježiš, čau Suzy, ty sa vôbec nezmenila, stále taká usmiatá. Tak ja, že to bude asi základná škola. A myslíš, že to je tak, že keď človek zacíti nejaký morálny inštinkt, že uvidíš na zemi peňaženku a nevieš, čo s ňou urobia, povieš si, že ju mám niekde vrať, tak si povieš, odkiaľ to poznám, toto, že mám ja tú peňaženku. A niekto ti povie, že to bolo v Biblii. Že máš vrátiť. A on že, to bolo v jednotke alebo v dvojke, vôbec si to teraz nevybavujem. A to je na nečište, ja som nečítal som knižku, videl som iba film. Ale... Policajti v Českom Přerove vyrazili na pomoc vydesenej žene, ktorá telefonicky hlásila prítomnosť hada, ktorý je obří, fakt mega, hodne veľký, od kýblu až po dveře. Ukázalo sa, že ide o záhradnú hadicu. To je podľa mňa zákerný útok na Brno, toto podľa mňa. To je, že Přerov robí zákerný útok na Brno, lebo toto je jasná správa, tam, to je jasná správa o žene z Brna, nie z Přerova. Takže oni si chcú ukradnúť si to prvenstvo brnenské. Tak ale teraz tu je vlastne nová mierka, lebo teraz všetko sa meralo v českých článkoch podľa futbalových ihrísk, mm-hmm. A teraz to bude podľa od kýbla po dvere. A to máš vlastne, že keď ťa ten had príliš desí a chceš trošku akože zmenšiť ten obnos strachu, tak iba posunieš kýbel bližšie k dverám. Jasné. Mm-hmm. A to vlastne zmenší hada. To je krásne. A v Čechách je tá legalizovaná tá marihuana? Alebo aspoň v Přerove? Lebo to tak vyzerá, že ako presne si môžeš pomýliť hada s hadicou vo vlastnom tak dome? To je, že ako zareagovali ten policajti na tie tiesnové linke, že keď hovorí, že no tak aké je to dlhé, pani? On hovorí, no od kýbla po dvere. Ako vám to mám ešte povedať? Ja som včera počul perfektnú taký záznam nejakého, v Amerike nejaká žena volala na zachránku alebo na políciu a hovorí, že rýchlo musíte prísť, lebo že mám moje dve dcery sa strašne hádajú, že jedna má 12 a druhá má 14 a neviem ju už akože zvládnuť a neviem, strašne vysvetlila, že skratka jej dcery sa bijú. A teraz ten policajt na tej linke úplne chladnokrvne hovorí, že takže máme prísť a tú mladšiu zastreliť? Presne mu rozumiem. Častokrát sa pristihnem pri tom, že toto som si mal iba pomyslieť ale, a poviem to a nedopadá to dobre. Ale mňa by zaujímalo, že či ona vlastne chcela pomôcť. Že či to nie je, že sa chcela pochváliť. Vieš, ty vole, ten had je fakt obří. Vieš, čo keby si niekedy akože volal na tie stanice, že mám hada v záhrade, že to je perfektné. Že nemáš sa komu pochváliť, vieš, že... A mne sa... Alebo že máš kýbel, sa chceš pochváliť. A dvere. A záhradu. Inak, mne teda kamarátke sa stal takýto príbeh, ale reverzne, keď sme kempovali v Austrálii. Ona bola ten had? Ona bola ten had. Na ktorú volali políciu. To znamená, že bola od dverí... ležala medzi dverami a kýblom. Ona nebolo, bolo to reverzne, nebolo to od kýblu po dvere, ale od dverí po kýbel. Keď sme kempovali v Austrálii, tak ona vešala prádlo a zrazu iba volala, že je tu nejaká hadica, mal nemala okuliare a hovorila, že je tu nejaká hadica, ale nie som si istá, či to nie je had. Halo, príďte sa pozrieť, príďte to skontrolovať. Tak my sme došli, že určite to je hadica, že proste nemá okuliare. Bol to fakt mega had, ktorý bol až od kyblu po dvere. A hneď na to, ako sme ho spozorovali, bol to jeden z tých troch najjedovatejších v Austrálii, tak vošiel na tie spoločné záchody v tom kempe a tak sa ovinul okolo tej misie, ako máš vlastne v hororoch. Akože objatie, hej.
z nového prieskumu vyplýva, že podľa žien sú najmenej atraktívne koničky u mužov tieto v poradí. Hranie videohier, zbieranie figúrok, kúselníctvo, online trolling, gambling, stavanie vláčikov a preparovanie mŕtvych zvierat. Tak ja som skončil. Ja som už jen skončil. Ale však stačí, keď iba tie vidry vypreparované vyhodíš alebo dáš do skrine. Lebo jedie kúzelníctvo je samozrejme moje najobľúbenejšie. Ale mňa zaujalo, že ženy by radšej mali doma online trola ako niekoho, kto si stavia vláčiky. A to je v tomto poradí? Áno, v tom poradí to bolo. Hej. Aha. Čiže najhoršie je hranie videohier. Dokonca online trolling je teda oveľa lepší podľa žien ako hranie videohier. Tak ja som vlastne zistila, že môj partner je najmenej atraktívny koníček. Alebo, mm-hmm. alebo možno nie si žena. Nemôžeš ho akože, ak hrá videohry, tak nemôžeš ho ako zrazu, že aby prestal hrať. Musíš ho akože postupne, ako ten vaping, vieš, že postupne niečoho menej škodlivého musíš viesť, vieš. Čiže skús mu niekedy akože nejaké vypreparované zvieratko doniesť, nie, vieš. Tak, že mu podhodím... Alebo iba mŕtvolu, že či nechceš si vypreparovať, vieš. Podhodím mu líško iba na stôl, že či sa v ňom neprebudia nejaké. Potom prídem domov a bude tam líška s nejakou vychádzkovou palicou, s takým tým poľovníckym klobučikom a fajkou. Alebo že tu som ti vytvoril také anonymné konto na Facebooku. Nechceš niekomu napísať, že niečo vytrolovať ho trošku, vieš? No, ale gambling, vlastne gambling je len tesne za tým trollingom. A je akože... To znamená, že si radšej, keď tvoj partner gambluje, ako stavia vláčiky. To znamená, keď uvidíš, že tvoj partner, vidíš niekoho, že stavia vláčiky, tak mu donesieš... Môžeš povieš, že stavím sa, že nepostavíš taký veľký, vieš? Nie, stavím sa o tisícku. Pozri. Nie, naopak je to, ty si radšej, keď stavia vláčiky. Áno, áno. Aha. Áno. Ale iba tesne. Dobre, ale si radšej, keď je troll... Ako keď gambluje. Nie, opačne. Naopak. Tak. Naopak. Hej, tak. Si radšej, keď gambluje, ako keď je online troll. Áno. To znamená, že keď je tvoj partner online troll, tak mu povieš, pozri sa z okna, tam je herňa, tu sú naše úspory, ktoré máme na dovolenku. Choď radšej tam, než by si vypisoval ľudia. Niekedy aj synovi poviem, že... Čo to stále sedíš za tým počítačom, za tými hrami? Tam vonku máš herňu, choď. Tu máš stovku a choď tam na automaty. Tak to si frajerku nenájdeš. Najprv by si mal spraviť nejaké kúzlo a nadchnúť ho pre online trolling. Ale nie, práve pri tom online trollingu, keď akože ideš pomaly, robíš ten kres, tak by si mal presne povedať, že no stavím sa, že tento človek ti už nenapíše, že si nemal pravdu. Áno. Potom vlastne ho musíš previesť na stavanie vláčikov, ale neviem si predstaviť, ako z gamblingu niekoho presvedčíš, aby si staval vláčiky. No povieš či mu to dá viac trilu. No môžeš tam urobiť nejaký gamble, že... urobíš dve vláčikové dráhy, pustíš ich a môžeš si tipnúť, že uvidíme, ktorý príde prvý do cieľa. Vieš? Čo akože... Také tajné drag racing vláčikov. Po nociach na ulici by sa to robilo. Každopádne to vždy končí pri preparovaní mŕtvych zvierat. Nie, ale ja si to predstavujem, že niekde pivnica, shady, vonku stojí chlapík, taký ten bodyguard, musíš povedať heslo, vlezieš dovnútra a tam je postavená obrovská vláčiková dráha a ľudia typujú, že ktorý vláčik príde skôr do cieľa. Všetci majú také tie svetríky, vestičky a to je krásne. Počíte, ale to je vlastne dobré, že u nás sa teda teraz zjednodušujú tie zákony, aby si mohol zabiť nejaké zviera, lebo keď akože chceme riešiť problém s gamblingom, tak môže sa stať, že budeme mať nedostatok mŕtvych zvierat. Aha. A teraz, keď môžeš si už zabiť vlastne čokoľvek bez konsekvencií, tak to je vlastne boj proti závislosti na počítačových hrách aj, a gamblingu. Aj proti online trollingu. Áno. Proti všetkému ostatnému. Tak to je tá hráza proti extrémizmu. A je to hlavne akože toľko potrebný boj proti zbieraniu figurok. Ale to je zase ekologické, vieš? Lebo tie figurky akože... A to myslíš, že oni ich zbierajú ako... To nezbierajú, že na zemi vyhodené, že zbieranie figurok... Poprosím obsluhu figurkomatu. Ja zbieram figurky. A však tu žiadne nemáš. No zatiaľ som žiadne nenašiel. Chodím po lesom. Už som našiel aj obal z jogurtu. Ale potom je najhoršie, potom nevieš, že či zbieraš figurky alebo niečo iné, keď si ešte nenašiel niečo. Vieš, to môžeš zbierať aj vláčiky, lebo nenašiel si ani figurku, ani vláčik. Prídeš domov a pochváliš sa. Pozri, aká krásna figurka. A tam je tetrapak od mlieka. Ja som... Zabudol som si atlas. Ale v tom má vlastne, to máš pravdu, že keď zbieraš známky a žiadne si doteraz nenašiel, tak môžeš kľudne tvoriť, že zbieraš. Ale to je ako, že keď napríklad ideš na ryby. Ako vieš, že si na rybách, kým nechytíš jednu? Hej. Ako vieš, že či iba nesedíš na brehu? Inak, prečo je vlastne to hranie videohier také asexuálne?
Povedz nám. Neviem, neviem, však akože môj partner hráva tie hry a niekedy je to celkom zaujímavé. Vieš, že hráva, že je nejaký týpek, ktorý chodí po stredovekej dedine a ja mu furt hovorím, aby išiel do krčmy a aby sa rozprával so všetkými postavičkami. A že akože mi to príde celkom... Alebo hral takú skvelú hru, ktorá sa volala, že Man Eater, ľudovo ľudojed, kedy bol proste žralok od také malé rybičky až po takého obrovského žraloka a vlastne chodil a zberal tých ľudí vlastne a bolo to také celkom upokojujúce. A toto inak vidí, že ženy pokazia všetko, že chudák introvert chce sa akože na chvíľu sa vnoriť do svojej počítačovej hry, že aspoň nemusím s nikým sa rozprávať, nič robiť a ona potom môže, že však chod do krčmy, porozprávaj sa tam s niekým, vieš, prečo sa iba tu tak motáš po tom svete, vieš, že nebuď taký tam. Pravda, ja som chcela mu ukázala, čo sa stane, keď si dá v tej krčme veľa piva. A potom sa iba zatemnila obrazovka a zobudil sa u seba doma bez nejakých vecí, ktoré predtým nazbieral. No. Titulok týždňa. Koľko brán do pekla je na zemi? Tak jedna je pri vstupe do Slovenskej národnej rady. O jednej vieme, určite. Jedna je určite na pošte na Nivách. Som myslela, že si porovnávame skúsenosti s bránami do pekla. A myslíš, že tam sú také nejaké, že automaticky otvárajúce sa dvere na fotobunku, alebo že ako vyzerá taká brána, vieš? Alebo či si musíš pipnúť kartičkou? Podľa mňa správna brána do pekla je také tie otáčavé dvere, ktoré sa ale každý krok zaseknú a musíš potom čakať, kým sa ďalej odseknú. A je tam na nich napísané, že netlačiť, otáčajú sa automaticky, ale aj tak zrovna ten pred tebou, vieš, ten nejaký ešte Hitlerov kamož niekde z Argentíny, čo ide, tak zrovna to musí zatlačiť a všetci tam budete čakať, jak blbí. Podľa mňa bráne do pekla je napísané, že som pri kotli, prídem hneď. Lebo že nezvoniť, vychádzame sami. Neklopať. Akože, áno, áno. Čo vie, čo... Je tam aj, že pripravte si kartičku poistenca? No pripravte si zoznam hriechov. Čím dlhší, tým lepší. Nie? Nie, podľa mňa, keď prejdeš to bránou, tak potom tam máš strašne veľa tlačiu, vieš? Kde sa musíš akože prihlásiť. Mm-hmm. A celý čas vlastne... A že celé peklo vlastne iba, že a vždy to je nesprávne tlačivo, ktoré vyplníš. Vždy, keď to celé vyplníš a donesieš to povedať, no 27B máte, no to úplne iné tlačivo. A chýba vám príloha, tu to vidíte, appendix. My máme stále predstavu, že je brána do pekla a to peklo je za tou bránou. Ale ono je to naopak. Pred tou bránou, pred tými dverami do pekla je čakáreň a to je to peklo. Ty vlastne sedíš, pozeráš na bránu do pekla a každú chvíľu niekto vyjde, zavolajú niekoho iného ako teba. Potom sa tam objaví cedula sme na obede a vlastne celý čas... Na prvých 2000 rokov pekla iba to, že stále sa iba odhodláva, že či môžeš sa ísť opýtať, že či si na mňa nezabudli. Lebo vieš, že keď na teba nezabudli, že to bude prúser, že vlastne sa naštvú iba na teba, vieš. Ešte bude potom také, že ťa pošlú po nejaké ďalšie tlačivo a potom ti povedia, že veď keď už to budete mať, tak iba mi zaklopte a rovno sa predbehnite a budeš sa báť vlastne zaklopať, keď tam budú stať sedieť tí ďalší ľudia. Astrológovia volali po poctivej a kvalitnej vedeckej štúdii, ktorá by zobrala do úvahy komplexitu astrologických výpočtov a všetky schopnosti astrológie. Vedci ju urobili a zistili, že astrológia nefunguje. Bol som na pumpe. Prišla ku mne taká... Kúpil si kávu a zrazu v úsadine... Prišla ku mne taká Rómka. Vonku som fajčil s kávou. Prišla ku mne taká Rómka. Okamžite ma takto chytila za ruku a začala niečo hovoriť. Ja som bol taký ja hovorím, mladý pán. A teraz začala rozprávať a povedala, že ale ďalej vám poviem, až keď dáte 5 eur. A tak vznikol Paywall. A ja neviem, jak to ona dokázala, ale ja som jej tam dal 5 eur. Ona, naozaj som mal pocit minimálne, že ma očarovala, alebo čo. Fakt, som sa potom cítil jak debil. Taký pocit máš vždy, aj keď akože v potravinách platíš, aj vždy, keď akože kupuješ lístok na MHD, alebo akože normálne, vždy, keď niekomu dávaš peniaze, máš taký pocit. Ale... No nie, no ale tak vtedy... Keď prídeš domov a niekto sa ťa pýta, že Braňo, to prečo si kúpil takúto blbosť za toľko veľa peňazí? No, v Najelektrodom ma očarovali. Ja som si raz v profile na nejakej web stránke zadal dátum narodenia a to bola nejaká web stránka, dávno to bolo, ktorá z nejakých dôvodov tam ti pridala aj znamenie. Že aké si znamenie. A keďže to bola anglická alebo americká web stránka, ktorá chcela ku mne hovoriť po slovensky, tak to tam objavilo, že Braňo Bezák, rakovina. No.
No, ja podľa všetkého by som mala byť ako bík lenivý hedonista a to naozaj neviem, o čom hovoria. Počkaj, ľudia, čo znamená lenivý hedonista? To je človek, ktorý sa strašne rád zabával, ale nechce sa mu? Musí tak je každý deň v robote, chudák. Viete, ja som lenivý hedonista. Úplne najradšej by som teraz šňupal kok z prs nejakej stripterky, ale nechce sa mu. Akože, pôvodne som chcela povedať príklad, že ako sa pozeráš na tú fľašu vína a nechce ti otvoriť, ale posunul si to na úplne iný level. Írsky Dublin čelí krízy viery, mestu chýbajú kňazi a na katolického kňaza tam momentálne študuje len jeden človek. Ja keď som to prečítal prvýkrát, tak som tam vynechal nejaké slovičko, ako to mám, tie misreadingy, a hovorím si, že Írsky Dublin čelí krízy viery, mestu chýbajú kňazi a katolického kňaza tam momentálne študuje len jeden človek. Takže som si myslel, že tam majú katolického kňaza a keďže to už je tak raritné, takže tam poslali človeka, ktorý ho študuje. Preboha, vy ste sa prečo rozhodli, že čo, aké má vlastnosť? On je vo vitríne v múzeu. Áno, nie, on tam leží, on leží na tom pitevnom stole a pýta sa, že ešte to bude dlho. Priaznivci Donalda Trumpa sa ohradzujú voči kampani demokratov, ktorí republikánov nazývajú čudnými. Takisto viacerí priaznivci Trumpa začali minulý týždeň na mítingy nosiť so sebou plastové nádobky označené ako spermie J.D. Vance'a, čo má byť útok na Kamalu Harris, ktorá nemá vlastné biologické deti. Sám Trump tento týždeň povedal, že má právo na osobné útoky voči Harrisovej, pretože, citujeme, je na ňu veľmi nahnevaný. A to sa vlastne tak vyvíja ten vzťah ľudí k politikom ako aj k tým hviezdám. Lebo kedysi, keď my sme boli mali, ešte to bolo, že podpisy pýtaš. Hej? Že keď stretneš hviezdu, tak pýtaš podpis. Hej? Potom sa to zmenilo, že teraz už nikto nepýta podpis, teraz selfies si chceš spraviť s každým. A oni sú vlastne ešte ďalej, že vlastne prídeš si s teglikom, keď stretneš svoju obľúbenú hviezdu a chceš, aby ti naplnil teglik. A to majú ženy výhodnejšie, lebo tie, pre nich často sú muži tie hviezdy. A čo pubertiaci, ktorí majú za hviezdy nejaké ženy. Čo by od nich mohli chcieť? Vieš, že príde za Taylor Swift s Teglikom. Ahoj, Taylor. Aspoň niečo máme výhodnejšie, konečne. A to keby niekto prišiel s Teglikom, so spermiami, ja som myslel, že ich chceli hádzať. Alebo, ja neviem. To vtedy vyzerá. Zvrhle nápady tu máš. Normálne iba chodia s Teglikom, s spermiami. Prečo by ich mali hádzať? A myslíte si, že to sú naozajstné spermie? Teda asi nie J.D. Vance'a, ale... No to bude ako s tými relikviami náboženským. Že kto to už dokáže, vieš? Že či v skutočnosti existujú 3 tóny J.D. Vance'a spermií, vieš? Tak ono sa... Zuzka by to vedela spočítať asi, že koľko spermií dokáže vyprodukovať muž za svoj dospelý život a že to asi nevychádza, teda. Že, alebo teda... No nič. Nič. Že, nie, počkaj, ale keď, no tak lebo keď chcú povedať, že on má deti, no tak keď všetko semeno rozdá do tých nádobiek, tak už asi žiadne deti... Nie. Ale z deti podľa mňa naspäť už potom nedokážeš robiť tie spermie. A to nejde. To nejde. A počkajte, ale to znamená, že či? A ako vlastne... Keď z tých spermií... Že ako vzniká život, sa chceš opýtať? Nie. Drahý, ja ti donesiem takú brožúrku. Nie, tým, že tie spermie skončili v tej nádobke, tak to je vlastne proti všetkým pravidlám tých evanjelikálov, nie? Every sperm is sacred. No, to iba požičiava. To určite nebudú pravé spermie, tým pádom. Výskumom a krásnym analytickým rozobratím sme prišli na to, že to nie sú pravé spermie. Čo iba dokazuje, že tí republikáni klamú. Jednoducho, ešte aj v týchto veciach. To je krásna analýza. Starosta obce Malá Franková vysvetlil prerušenie predstavenia Národného divadla štátnym tajomníkom ministerstva životného prostredia Štefanom Kufom tým, že divadlo nebolo vhodné pre zamagurskú lokalitu a hercov nepozvala obec ani polovníci. No a neprišiel čas položiť si aj v našom podcaste otázku, že je náš podcast vhodný pre zamagurskú lokalitu? A kto nás sem vlastne pozval? A ja neviem, či ako herec by som bol rád, keby ma pozvali polovníci. Diviaka už som strelil, aj 12 ráka, ale takého herca Národného divadla, to by si mohlo byť zaujímavé. Nepozveme takých hercov, Jožo. No, a keď sa potom venuješ aj tomu preparovaniu, tak ho môžeme dať ku zubom. A oni určite ani bohy ako nebehajú, že to je aj pre začiatočníkov. Alebo možno, že ho navlečú do tej medvedej kože, vieš.
A to vlastne je fajn, lebo pozri sa, normálne iba nejakého jelenia alebo niečo strelí, že to ani k medveďovi sa nedostaneš. Ale herec ti zahrá koho chceš, vieš? Herec ti zahrá aj macka, vieš? Aj hoci koho, vieš? Dá si mojím tú... snom bolo vždycky zastreliť tigra. Zahraj tigra. Zahraj tigra, lebo strelí. No hej, lebo však vlastne napríklad takého bieleho nosorožca, to už nemáš ani šancu. No. Akože ani keby si chcel byť, že veľmi prešpekulovaný pitliak. Alebo pandu, vieš, tak, vždycky sediť na zamaguri s huliakom chlapi a tak by som strelil pandu. Zavoláme, zahra pandu. S vami, hrozne sa mi páči, ako si chytil taký ten tón ľudového rozprávača. No podľa mňa všetci polovniť, že aký čakáš... je toto prízvuk? Polovnícky. Ty už čakáš, kedy ti blikne v e-maili nejaká nová správa. Od koho? Chceli, no, od polovníkov, že by chceli, aby si im prišiel robiť ľudového polovnícky rozprávača. Polovnícky podcast. Aj. Tak už som sa dostal k tomu, že už nie, že Boris Filan, čo teda... Ty taký Boris Filan polovníctva. Nie, najhoršie bol, že ty si Boris Filan, ktorý hrá ľudového rozprávača. Áno. Ale nie, vieš, medzi polovníkmi je podľa mňa veľký dopyt pod vlastne napríklad kvalitných autoroch textov, vieš, lebo oni musia, tam sa posadajú si a každý musí historku, že ako čo strelila tak, vieš, čiže dobrého copywritera tam potrebujú, vieš, že by si im písal tie historky. Vieš, že kto, ako som sa v húštinou a tam takmer ma rozdupal a potom som zamieril iba jednou rukou. Vieš. Ten, tí najlepší polovníci majú vlastných writerov, určite. No? Hej, lebo však to bolo aj kedysi, že taký typ polovníci, ktorí sa, ja neviem, v 19. storočí preslávili, tak oni to boli tí, ktorí písali knihy a vymýšľali si tie príhody o ľudojedov, ako zabili tigra, ktorý zjedol 50 ľudí v každej dedine a podobne. No jasné, lebo to polovníctvo bolo spojené s tým, že dobrodružstvo vlastne... No ale musíš sa aj predať potom. A myslíš, no, že aj ten huliak alebo ten kúfa, že rozprávajú teraz s kamarátom v dedine, že no to som tam, postrieľal 12 z toho Národného divadla. A keby si videl, jak som sa tam postavil a povedal som im, skončite to predstavenie, to bolo také perfektné. Rusko pre nedostatok vojakov v pozemných silách stiahlo vojakov zo vzdušných a vesmírnych síl po celej krajine vrátane radarových staníc včasnej výstrahy pred jadrovým útokom. Takzvaná hviezdna pechota už v bojoch s Ukrajincami utrpela prvé straty. Vzdušné a vesmírne sily sa síce majú zaoberať bojovaním vo vzduchu a vo vesmíre, ale na prelome tohto mája a júna z ich časti vznikol motostrelecký pluk. To myslíš, že raketa sa ovláda rovnako jak motorka? Že či to je, lebo je to, keď si urobil vodičák, neviem, či to je doteraz, ale keď si to bolo tak, že keď si urobil vodičák na auto, tak automaticky si získaval aj vodičák na malú motorku. Uh-huh. Je to tak, že keď si urobil, že kozmonauti automaticky majú aj na nákladiak? Vyššie berie. A dokonca vieš ušetriť dosť veľa peňazí, keď si urobíš rovno na vesmírnu loď a nerobíš si na auto najprv a potom nákladiak. A ja nerozumiem, že prečo je to vlastne akože považované za divné, lebo však aj tí bojovníci v hviezdnych vojnách tak vlastne neboli vždy akože vo vesmíre niekedy, teda akože neboli vždy v tých raketách, väčšinou bojovali na nejakej planete, na Zemi, mečami. No ja si to predstavujem normálne, že oni tie hviezdne sily vyskáču z toho zákopu a tak bežia dopredu a robia tak iba ústami, že piu, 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 vieš ako v Star Wars, vieš? Vytiahnu tie hviezdne meče a bežia na tanky proti gulometnému hniezdu. Asi to nebude úplne úspešné. Akože. Ale zase na druhej strane, keby tam vybehli nejakí ľudia s tými hviezdnymi mečmi, že aspoň nejaký moment prekvapenia by tam bol. Nie? A nemôžu byť oni prekvapení z toho, že je gravitácia? Vieš, že oni si myslia, že si myslia, že poskočím 30 metrov a vyskočí a nič. To by musia byť brutálne prekvapení. Titulok týždňa: osám začína dochádzať jedlo, o týždeň už budú dosť v strese. Neviem, či to nie je aj z našich novín. Mali sme to aj my, jo? Osi budú v strese o týždeň. Nech sa stretnú so mnou. Prečo by práve osi nemali byť v strese v dnešnej situácii? Ešte niečo o osa? A prečo sú v strese tie osi? Ja som to videl niečo, som ten text. Nemajú čo stratiť. Len... Osi nemajú čo stratiť, len svoje čierne pásiky, alebo ako, prečo by nemali čo stratiť? No už sa, lebo už sa nemajú ako vrátiť do hniezda tie robotnice a
už sa skončila vlastne ich úloha životná. A oni žijú iba jednu sezónu? A ešte im chýba aj cukor, takže vlastne... A to sa ako stane, že chýba cukor? Však cukor je všade, nie? Prečo im chýba cukor? No, je, je tu cukor aj v tejto miestnosti, ten, Tomáš? To hovoril aj ten kráľ o soli zo sol nad zlato. Sol je všade, ktorú každý berie medzi prsty a rozsýpa. A potom, aký bol smutný. No. Takže máme, čo máme vyložiť cukor pred dvere, alebo čo máme urobiť, aby sme pomohli osám? No jasné, vylož cukor pred dvere, ešte, aby si aj hady si pozví do bohu, tie pavúky. Prečo tiež... hady? Vyložím aj ten kýbel, aby had vedel, že, že pokiaľ, kde sa má postaviť. No prečo hady? Lebo pre mňa sú osy... predvoj hadov. Že oni sú určite v jednej, akože určite boli v jednej politickej strane. Že chodia v skupinke, ako dievčatá chodia vždy po dvoch na záchod, tak osy chodia vždy s hadmi? No nie, osy, hady, elektrický úhor, proste všetky tie zvieratá, ktoré ti môžu spôsobiť bolesť, tak sú v jednej politickej strane. Zvieracia národná strana. A zvieratá, ktoré ti môžu spôsobiť emocionálnu bolesť, napríklad hauko so smutnými očami? Ale to nie je emocionálna bolesť. To je práve, ten hauko, to sú tí, čo robia tie plačovky, nie? To vieme, ktorá je strana. Z kultúry. Na Bratislavskom festivale... nie, to, my už máme toľko správ dneska. Uh-huh. No furt niečo rozprávaš. Dobre. Influencerka odporúča pleťovú masku s výkalou. Vraj sa jej prestala šúpať pleť. Lekári varujú pred rizikom infekcie. Toto neviem, čo je na tomto nové správe. Ja som si myslel, že to už to dávno robí, však poznám kopec takých ľudí, čo tak vyzerajú. A... že sa im nešúpe pleť? Mm-hmm. A to má byť z vlastných, alebo... Podľa toho, čo si môžeš dovoliť. Podľa mňa Gwyneth Paltrow už predáva vlastné výkaly. Tak keď ona predávala tú sviečku s vôňou vlastnej vagíny, tak podľa mňa toto, keď sa dozvie, tak to je... A to si nemal kúpiť jej, to si mal vyrobiť vlastnú. Nie, mal som si vyrobiť... ako ona mala... Braňo to strašne dlho skúšala, nešlo to a nešlo to. Nešlo to, že ona mala fakt návod, že som si mohol vyrobiť sviečku s vôňou mojej vagíny. OK, tak pošli mi ten návod, prosím ťa. Ale nie, ona svojej vagíny, podľa mňa. Nie? Dobre. Tak ospravedlňujeme sa Gwyneth Paltrow. Bol to hlúpy žart na účet tejto držiteľky Oscara za film Zamilovaný Shakespeare. Aby sme teda, keď právnici počúvajú, aby sme dali aj na jednu, aj na druhú stranu. Z kultúry. Na Bratislavskom... Ešte nechce nič viac povedať. Povedzte. K týmto ja len kvôli Tomášovi, ktorý už vidím jednak, že sa nudí, a druhá, že vie, že bude strihať, tak... A odkedy vieme, že je blíženec, tak to môžeme pripisovať tomu. Ale áno, ublíženec. No, nechcel... Ja... To sú také správy, že ako to vôbec niekomu môže napadnúť. Lúpe sa mi pleť, natriem si ju výkalmi. Vieš, že kedy ako, teda okrem toho, že keď si predtým vyskúšal, aké to je zjesť pol kila durmanu a potom ti to môže napadnúť, ale, lebo to tak k sebe sedí. Mňa by zaujímalo, že vlastne v celom tom procese od toho nápadu, cez realizáciu až po zverejňovanie a odporúčanie to na sociálnych sieťach, že ťa akoby nič nezastaví. Žiadna nejaká, akože nejaká evolučná spätná, evolučná ručná brzda. Hej, hej. No, tento podcast vyzerá taký srandovný, ale teraz sme sa vlastne tu dobrali akože veľmi také hlbokej pravde vlastne o svete, že ľudia sú rôzni. Z kultúry. Na Bratislavskom festivale Lovestream si americký rapper Macklemore, asi sa to tak číta, vytiahol z publika na pódium nadšenú 24-ročnú diváčku, ktorá s ním odspievala solo. Žena sa videom pochválila na sociálnej sieti, v zápätí ju polícia zadržala, bolo po nej totiž vyhlásené celoštátne patranie, pretože nenastúpila do výkonu trestu. Podľa mňa ten reper si ju pamätal z väzenia, tak preto si ho videl. S kým by ste si chceli zaspievať pred nástupom do výkonu trestu? Podľa toho, za čo by bol ten trest, samozrejme. A aký by bol dlhý. Lebo keby bol čím dlhší, tým by to muselo byť akože väčšia šarža. Tak 20. 20? S Kurtom Cobainom. My sa bavíme o reálnych scenároch. A keď o reálnych scenároch? S Tomášom Belom. Tomáš,
ako keď si odsúdený na smrť, tak si môžeš vybrať to posledné jedlo. A ty by si pred nástupom na 20 rokov do väzenia vybral duet s Tomášom Belom, ako cením. Ja len vám, by som chcel urobiť zle. Vieš si to predstaviť, že nastupujem do tej väznice a už tam všetci nastúpení. Tomáš, idem na 20 rokov do väzenia. Tomáš mi hovoril, že nie, nemám čas. Nie, ale ja by som bol jediný človek, ktorý by nebol prekvapený, že ideš do väzenia. Ja by som hovoril, že no však dávno som to tušil a vlastne som ti to aj naznačoval a tak to aj nakoniec dopadlo. A ty? Neviem, ja som sa... Dobre, ďakujem za odpoveď. Ale že lepšie je to, že skôr keby si bol vo väzení, že s kým chceš byť na izbe. A keď budeš zase s Tomášom Belom, tak si začnem naozaj myslieť, že to je preto, že si dnes zistil, že on má tú firemnú kreditku. No ja by som chcel byť vo väzení... Alebo s Borisom Filanom, vieš? Zabavil by ťa, vieš? Navzájom by ste si, to vám by, 20 rokov by vám ušlo len tak, vieš? S niekým, kto nemá krátkodobú pamäť. Lebo nemu by som mohol tie vtipy a historky rozprávať 20 rokov, furt je isté a furt by ho to bavilo. To by bolo super. A ešte by mohol mať cigy. Under achievement. Tak to je, celý môj život je taký. Čo ti mám povedať? Proste stanoviš si nízke ciele a darí sa ti. No, si spokojný. Ty by si bol taký neúspešný, ty by si ani v tej basene vydržal. Aj tam by si hovoril už po týždni, že chceš ísť von. Ja by som v base po týždni hovoril, že ja chcem ísť von, ja mám ADHD, ja sa nudím. Už ma prešiel ten hyperfokus na to byť vo väzení. Že myslel som si, že ma to bude baviť, ale vidím, že to nie je pre mňa. Je to presne ako s tým streleckým krúžkom, futbalom. S tým vláčikmi. Vláčikmi, folklórnym súborom. Zbieranie známky. My ti povedali, no my sme ti hovorili, nekupuj si tú rovno šatu, kým si to nevyskúšaš. Zase si investoval zbytočne. Už sa si aj zbytočne si aj vyrobil lyžiču. A nie, to by skôr malo byť. Ja som ti hovoril, Tomáš, akože nekradni toľko, lebo nevieš, či sa ti to v tom väzení naozaj bude páčiť. Nevieš, že vyrobiť tú rovno šatu, vieš, že sa musíš... Ale možno by stačilo, keby som sa dal preložiť, vieš, že by som prechádzal rôzne väzenia. Ne? Postupne. S jakou láskou si to povedal? A ináč povedal si to tak, že to je ako keď prestupovať z električky na električku. Že ty by si povedal, nie, tu sa mi už nepáči, o dva týždne chcem Leopoldov. Tu vieš, sedíš v Vilave a prezeráš si ten katalóg, vieš, čo ponúkajú v Leopoldove, čo ponúkajú v Košiciach. A to by si napísal Bedeker. No. To podľa mňa ináč v tom podsvetí to existuje. Že tam presne toto vedia tí zločinci. Že... Lonely Planet väzenia. Áno. Idem do Ilavy, aj to je. Tam je zlá stráva, dobrý záchod je len na treťom poschodí, to všetko sa vie podľa mňa. Mohol by si potom hodnotiť aj stravovacie zariadenia, bol by si ten tajný recenzent, ako chodí po Michelinke, po tých reštauráciách, ktoré chcú získať Michelinovú hviezdu, vieš? Takzvané belové hviezdičky by to boli, ne? Belové hviezdičky, tam ma zbili iba 4 krát, pokus o znásilnenie 2 krát, vieš? A bolo by potom také in, najviac bolo, že objavovať také malé väzenia, vieš, ešte kým, také, čo len ešte nie sú akože objavené množstvom ľudí, vieš, ešte len prichádzajú do mody, vieš. Kde je veľa lokálov a malo sú malo turistov z ostatných väznic. Remeselné väznice. Že globalizácia tam ešte nedorazila. Ne? Nie sú tam akože tí kolumbijskí kokainoví, ale také miestne iba, vieš, zlodejíčkovia. Takí, čo si sekerov zaťali do hlavy. Zo športu. Štvrtina Britov si myslí, že keby začali dnes trénovať, tak by mohli nastúpiť na najbližšej olympiáde v roku 2028. Najľahšie sa im zdá kvalifikovať sa v streľbe z pištole a streľbe z luku. Každý desiatý si myslí, že by poľahky mohol reprezentovať v badmintone a stolnom tenise. A 6% respondentov má pocit, že by im stačilo trénovať najbližšie 3 roky, aby sa dostali medzi najlepších na svete v behu na 100 metrov. Medzi ľuďmi mladšími ako 24 rokov je to až 17%. To mi pripomína také tie
profily Facebookové a Instagramové, ktoré zbierajú konverzácie z toho, keď niekto chce nejaké služby zalacnejšie, lebo si myslí, že nerobíš žiadnu službu. Fotografom sa to často stáva, že vlastne chcú, aby im prišli nafotiť v svadbu zadarmo alebo za to, že sa tam najedia. Mm-hmm. A keď ten fotograf povie, že no tak ale akože ja by som chcel finančnú odmenu, tak sú, že čo? Ale veď to iba mačka a ščudlík. Áno, áno, áno. Ľudia majú túto predstavu. A to je, že hej, že akože však pri ľuku o streľbe, čo však iba naťahuješ štetivu, aké ťažké to môže byť. A pri streľbe? Však, a tam nie sú ani... Vieš, čo je vlastne na tej streľbe taký akože výkon? Však no, vidíš ten terč. Že to není, však že... Streľba to sú tí, čo sa nevedia akože byť, vieš, tí, čo nevedia zápasiť, vieš, tak potom zoberú, vieš, ako to býva normálne v živote, tak zoberieš pištoľ a chceš to vyriešiť jednoduchšie. Ale keby to bolo kombinované, akože taký nejaký adaptácia na triatlon, že vystrelíš a potom musíš strašne rýchlo bežať, aby si predbehol tú guľku. Vieš, že strelíš a bežíš. Ja som myslel, že to myslíš akože, jak je, že Godzilla versus Votrelec, že by bolo, že tak skúsme to teraz premiešať. Streľbu s judom, že kto vyhrá. Vieš, že tam sa veľakrát sa riešilo, že či behajú rýchlejšie futbalisti, že či napríklad atleti by boli dobrí futbalisti, veď ten najslávnejší jamajský šprinter, jak sa volá Usain Bolt, tak dokonca hrával aj nastúpil v Austrálii za nejaký futbalový tím a ukázalo sa, ešte to bolo perfektné, že ukázalo sa, že tá jeho výbušnosť a rýchlosť je síce v poriadku, ale problém bol, že behal rovno iba, že to v tom futbale, že naozaj to písal nejaký odborník na futbal, že nestačí, že tí futbalisti vedia behať síce pomalšie, ale vedia kľučkovať a že to je dôležité. To je ako keď sa hovorilo, že keď chceš ísť krokodílovi, tak máš robiť zákruty, lebo vlastne sa ťažšie otáča. Neprešiel by takzvaným tým losým testom, ne? Čo sa tie autá sa tak testujú, že či sa prekotíš, keď áno, robíš áno, zákrutu. Áno, áno. A vy v ktorý šport by ste dali? Ja podľa mňa, keby som... No na zemnej je to ľahké. Na zemnej tam sú tie boby všelijaké, nie? A tam sú naozaj ľudia, ktorí naozaj tam iba akože sedia vlastne v tých boboch. Alebo najhoršom musíš bežať akože 10 metrov na háčiatku a potom iba sedíš a sa vezieš. Nie? Áno. A to aj naozaj sú akože niekedy ľudia, ktorí začnú trénovať rok predtým a potom sú na tej olympiáde. A tam je asi dôležitá aj hmotnosť. Aj taký film dokumentárny o tom bol. Koko si na snehu. Ja neviem. Podľa mňa v šachu by som, keby som začal trénovať. Za dva roky. Ale chápeš, že to nie je o tom, že ako zvládneš zdvihnúť hej, tú figurku a to ju udržíš. Celý deň by si iba posúval figurku jednu dopredu, dozadu. To nie je na rýchlosť ten čach? Lebo ja som teraz videl, že zahrávajú také bleskové partie. Ja si myslím, že to tam je, že musíš čo najrýchlejšie hýbať tými figurkami. A tak, lebo to by som sa naučil, podľa mňa. No dobre. Tak to je koniec? To je koniec, toto je na Zuzka. Ale ty určite tak nejako cez internet sem prilákame z toho, z tých Brém. Vidíš, nepovedal som Frankfurt. Brém. A teraz, keď si sa zapamätal, tak zase ti vypadlo to, že delfín je, že kosatka je delfín. Áno, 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 presne tak. A že nie som Boris Filan. Čiže Zuzka odchádza na pol roka preč, ale uvidíme, čo sa stane potom. Uvidíme. Určite máme overené, že keď sme boli všetci štyria na prostredníctvom Zoomu či nejakého iného, tak to bolo ešte horšie ako minule, keď ste mali tie knižky s tými vtipmi. Uvidíme, že čo sa stane, keď budeme tu, nejakí ľudia budú tu a nejaká naša kolegyňa Zuzka bude v Brémach. Takže Zuzka, šťastnú cestu, vyskúmaj tam nejaké veci a nejaké nemecké vtipy, keďže Nemci sú povestní svojim zmyslom pre humor a šťastnú cestu, tešíme sa na tvoje príspevky, tešíme sa na to, že Adam sa tiež možno niekedy vráti. Najbližšie týždne to bude napínavé, lebo je obdobie dovoleniek, ale niekedy v nejakej zostave. Dovidenia.